nechaj sama. Dúfam, že som konečne našiel normálneho chlapka. A namiesto toho si len ďalší podvodník. Ale tak má to logiku. On klamár, ty klamár. Máte veľa spoločného. No haló! Ako zástupkyňa riaditeľa som vám prišla predstaviť vášho nového učiteľa. Prečo si mi o tom nepovedal? Nový život. Už dnes o 20.35 na Jojke.